požehnané kráľovstvo nášho otca Davida, ktoré prichádza. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanília podľa Jána. Pilát sa spýtal Ježiša: Si židovský kráľ? Ježiš odpovedal: Hovoríš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne? Pilát odvetil: Vari som ja Žid, tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš povedal: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadiaľto. Pilát mu povedal: Tak predsa si kráľ. Ježiš odpovedal: Sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, keď počúvame evanjelia o tom, ako Pán Ježiš chodí pomedzi ľud, učí o Božom kráľovstve, o tom, čo máme veriť a robiť, aby sme raz prišli do Božieho kráľovstva, teda do neba, robí tam popri tom kázaní veľa zázrakov. Uzdravuje hluchých, chromých, malomocných, vyháňa zlých duchov a všetky formy zla. Hladných na púšti nasýtil rozmnožením chleba a rôznorakú pomoc prejavoval svojmu ľudu, ktorý k nemu prichádzal s prosbou o túto pomoc. Ale bratia a sestry, ďalej evanjelista píše, že ľudia, keď videli, čo všetko pre nich robil, boli takí nadšení, že chceli sa ho zmocniť a urobiť ho kráľom. Ale on prešiel pomedzi nich a odišiel. Takto zaznamenali svätí evanjelisti. Kristus nikdy nedovolil, aby z tej eufórie, z toho nadšenia, aby ho ľudia urobili kráľom. A teraz máme pred sebou evanjelium podľa Jána, kde židovský národ, ktorý pred pár dňami ho sprevádzal slávnostne do Jeruzalema pokríkmi Hosana, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, kričí: Ukrižuj ho. Vieme dávať, že nemá to samo od seba. Že boli tí, ktorí pobúrili vlastne ľud, aby kričal, keď bude sa Pilát pýtať: Koho vám mám prepustiť? Ježiša či Barabáša? Aby ľud kričal, že Barabáša. A čo mám urobiť s týmto? Ukrižovať ho. To bol postoj, ktorý zaujal dav stojaci na Pilátovom nádvorí. Bratia a sestry, ako je možné, že medzi nimi boli ľudia, ktorí boli uzdravení, nasýtení, ktorí počuli tak vznešenú náuku o Božom kráľovstve, že sami hovorili: nikdy tak človek nehovoril. Ako je možné, že tento ľud kričal: Ukrižuj ho. Hovoríme tomu davová psychóza. Všetci tak robia, všetci tak hovoria. Aj ten tam bol, aj ostatní a tak ďalej. To znamená, človek, ktorý nerozmýšľa nad tým, čo hovorí a nad tým, čo koná,
veľmi ľahko podľahne davovej psychóze, že všetci tak robia, všetci tak hovoria a ja nechcem byť iný, nechcem vytrčať z davu, lebo čo ľudia na mňa povedia, i ja tak hovorím, i ja tak robím, i ja sa tak správam. To je prvý postoj, na ktorý poukazuje evanjelium dnešnej slávnosti. Že ľudia nerozmýšľali nad tým, čo Kristus pre nich urobil. Už ako si veľmi rýchlo vyprchal pocit vďačnosti za tie mnohé uzdravenia, mnohé zázraky a dobrodenia, ktoré od Pána Ježiša dostali. Veľmi rýchlo zabudli na tie krásne slova o Božom kráľovstve. Jednoducho ľudia sa prispôsobili. Robili to pod vplyvom toho tlaku dávu. Bez rozmýšľania. Darmo, že Kristus na otázku Piláta, a to jedinýkrát, predtým vieme, že utekalo od toho, keď sa ho chceli zmocniť. Teraz prvý jedinýkrát dovolil, aby sa o ňom hovorilo ako o kráľovi. Darmo na jeho otázku, odkiaľ si, povedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Darmo toto Kristus povedal, ľudia sa nezamýšľali nad tým, že Kristus sám je pravda, lebo vyhlásil, tak som cesta, pravda a život. Tá pravda pre nich nebola dôležitá. Pre nich bolo dôležité, čo povedia ostatní, jak robia ostatní. Potom tu máme Piláta. Pozrime sa na túto osobu, ktorá má v rukách moc. Ale keď aj sám vyhlási, že nenachádzam vinu na tomto človeku, umýva si ruky, čo povie, dám ho zbičovať a potom prepustiť. Čo to je za logika? Dám ho zbičovať, keď nenachádzam vinu? Nevinného človeka chcem dať zbičovať? Opäť je to postoj, chcem sa zapáčiť ľudu, dávu, aby som sa ako si od nich neodklonil, ale na druhej strane chcem tak vykľúčkovať z toho, pretože nechcem mať na svedomí jeho život, ale aby ľud bol pokojný, urobím ako si žiada, dám ho potrestať. Máme tu ešte aj Herodesa, bratia a sestry, človeka, ktorý žije hedonistický spôsob života vo svojom paláci. Vieme, že už jeho otec od detstva číhal na Ježišov život a jeho syn nie je o nič lepší. Počul o akomsi Ježišovi z Nazareta, má svojich sliediečov a petolízačov, ktorí mu doniesli správy, že tam sa konajú zázraky. Keď privedú Ježiša pred neho, no urob nejaký zázrak. No povedz, ako to vlastne s tebou je, si Božím synom, či nie. Aspoň jeden jediný zázrak nech vidím. Ani sa na ňu Pán Ježiš nepozrie. Osoba, ktorá chce len senzácie, ktorá vlastne žije sama pre seba. Ona nechce počuť pravdu. Ona chce len proste vidieť to, čo ostatní hovoria, je naozaj tak, ale nechce byť iným človekom. On má svoj svet. Toto hrozí nám, bratia a sestry. Tieto postoje z Evanjelia sa opakujú v našich časoch. Už vidíme, a pred nami to isté, už 2000 ročia, kedy človek, ktorý je pokrsteným človekom, je kresťanom katolíkom, kedy človek veľmi rýchlo, namiesto toho, aby rozmýšľal, čo mu hovorí jeho viera, veľmi rýchlo podľahne dávu. Koľko vecí sa malo ináč povedať, ináč zariadiť, ináč sme sa mali zachovať. No ale budem sa hnevať s nimi potom, keď budem ináč, a čo na mňa povedia? Alebo koľkokrát vlastne sme sa len bali toho, aby sme nejak nevytrčali. Ja nechcem byť taký, že by som teraz... Aj ja viem, že dobre Ježišu hovoríš, ale čo na to ostatní povedia? Nech človek, ktorý pozná pravdu, veľmi rýchlo v sebe vie zahlúšiť svoje svedomie, len preto, aby nevytrčal z dávu. Lebo aj iní tak robia. Pravda musí ísť bokom, hoci viem, že to tak nemám robiť, ale čo to je za svedomie? Charakter. Hovoríme tomu chrbtová kosť. Keď ty si ochotný
hoci čo povedať, hoci čo urobiť proti svojmu svedomiu, proti viere, lebo sa bojíš, čo ti povedia kolegovia v zamestnaní, spolužiaci v škole, keď sa ti budú možno vysmievať, že je obed anjel pána a ty sa preženáš a sa modlíš. Ideš do reštaurácie, nejdeme ako zvieratá k jedlu, ale prežehnáme sa pred i po jedle, lebo sme si vedomi, že toto sú dary Božie. Že máme síce krízu v manželstve, ale moja úloha je žiť v dobrom i v zlom, v šťastí, v nešťastí, s manželom, s manželkou a nie nejaké iné náhrady hľadať. Že keď chodím do roboty, možno sa ma budú posmievať, že aha, ja robím tak, ako vlastne mi to káže svedomie, poctivo a bez toho, aby som nejako iným vlastne ubližoval či okrádal. Alebo keď sa o niekom hovorí, niekoho preberá, jak to ľahko dobre pridať ku tomu s jazykom. A jak budú o tebe hovoriť? A tiež nepravdu? A tiež ti ublížia? Teda otázka je čo? Toto, čo iní robia, je dôležité? Bo iní tak povedali? Alebo znesiem, lebo to je cena, a to musím zaplatiť. Znesiem i posmech, znesiem i možno i urážku, i to posudzovanie, ale mám svoje svedomie, mám svoj charakter, mám svoju chrbtovú kosť. Alebo ten prípad Piláta, ktorý vie, aká je pravda. Čiže sa nechcem ako on zapáčiť ľuďom a byť ako ostatní, aby som síce vediac to, že nerobím dobre, ale Ježišu, nejako to sa dohodneme. Neexistuje dohodnúť sa so zlom. Neexistuje. Buď s Ježišom, alebo proti Ježišovi. A môže byť aj situácia ako s Herodesom. Človek, ktorý len provokuje, je arogantný, on nechce počuť pravdu. Je čas, kedy treba niekedy aj mlčať, bratia a sestry, ako Kristus pred Herodesom. Na čo ty takomu dačo na silu dokazuješ? Na čo ty vysvetľuješ, keď on nechce poznať pravdu? On sa ti len chce vysmievať, provokovať ťa, uviesť do pomíkova a zosmiešniť ťa. Vtedy je pravda, ktorá mlčí viac, vypovedaná, ako niekomu na silu vtláčaná. Vidíme, sú rôzne situácie, ktoré sa v živote veľmi ľahko okolo nás vyskytnú, bratia a sestry. Lenže myslíme pred otázkou, komu sme uverili. Lebo to povedali v televízii, alebo v rádiu, alebo v novinách, alebo som to dnes si počul, alebo som presvedčený o tom, že Kristus, ktorý vyhlásil, že prišiel na svet na to, aby vydal svedectvo pravde. Kristus je dôležitý, pravda je dôležitá. Podľa tejto pravdy žiť je pre nás dôležité. To je človek i podľa ľudskej stránky charakterným človekom a podľa viery je ten, ktorý je verný Kristovi. Koľkí mučeníci zaplatili za pravdu i vlastným životom. Koľkí ľudia boli prenasledovaní pre pravdu. Koľkí sú v nemilosti pre pravdu. A viete sami dobre, že i doma, v domácnostiach, v medziľudských vzťahoch, bežne, vlastne i v našich dedinách, medzi našimi susedmi alebo v robote, keby si ja chcel dobre, i tak ostane zlý, lebo to nie, že takomu dačo dokazuješ. On to nechce počuť, on to nechce prijať. On furt má svoju verziu. No tam je podobne tá verzia ako pri Herodesovi. Drahí bratia a sestry, uvedome si, že ako Kristus videl pred sebou zástup ľudí, ktorí raz hosána, raz ukrižuj, raz tak, raz hentak, ako už dávno zabudli na to, čo im Pán Ježiš urobil, tak bude ten istý Kristus pozerať sa na svoj ľud ako súdca na poslednom súde. Ako títo ľudia na ňo hľadeli, na zbičovaného a potom na ukrižovaného, prorok Zachariáš vyhlásil, uvidí, ako ho prebodli. Áno, celé ľudstvo uvidí, koho vlastne pravdu s veľkým P odsúdili, koľko vyhnali zo svojich životov. To nie je záležitosť, ktorá vlastne mala by stať bokom, bratia a sestry. O to nám má ísť celý náš kresťanský život. Uvedomiť si, komu slúžim, Bohu či diablovi. Neexistuje iné kráľovstvo, iba Božie alebo diablovo. A teda na slávnosť Krista kráľa naozaj jasne tento svoj stav preverme. Dobre si každý večer spýtujme svedomie a už teraz
My odsúďme v sebe, v čom sme zlyhali, kde sme boli takí dvojakí, dvojtvárni, všelijakí, všakovakí, kedy sme sa chceli ľuďom páčiť a prispôsobovať. Sme ochotní niečo obetovať pre Ježiša Krista a pre jeho pravdu. Sme ochotní zniesť aj ľudský nevďak niekedy, aj zazeranie, aj posmech. Pamätajme na Ježišove slova, kto sa bude za mňa hanbiť pred týmto hriešným pokolením, za to sa bude hanbiť aj Syn človeka, keď príde na konci sveta súdiť tento svet. Drahí bratia a sestry, tomu istému Kristovi sa budeme dnes skláňať v oltárnej sviatosti. Z úctou ho príjmime vo svetom prijímaní, ale o to viac, keď sa vrátime domov, pamätajme, že ako on o pravde svedčil za cenu vlastného života, za cenu toho, že nie páčiť sa ľuďom chcem, ale jemu, buďme verní tomu, ktorý je cesta, vedúca do neba. Pravda o tomto nebi a život, ktorý nás tam čaká. Amen. Bratia a sestry, vieme, že po tých udalostiach, ktoré Pán Ježiš zažil pred Pilátom, Herodesom a pred tým davom, samotní vojaci trňovou korunou sa mu posmievali, pokľakali pred ním posmešne, buď pozdravený židovský kráľ. Preto vás chcem povzbudiť, keď vám to zdravotné podmienky dovoľujú, zdravotný stav, prijímajme kľačiačky, sväté prijímanie, lebo my tým vynahradzujeme ten posmech, ktorý sa Pánu Ježišovi i vtedy dostali. Dnes mnohí ľudia s takou neúctou pristupujú k svätému prijímaniu, alebo prichádzajú do Božieho chrámu, ako keby to ani nebol pred nami naozaj živý kráľ neba a zeme. A tí, ktorí nemôžu kvôli zdravotnému stavu, o to viac v srdci, nech prosia o to, aby ich vnútorné postoje viery, nádeje a lásky ku Kristovi boli viditeľné i v ich, i v našom správaní voči Ježišovi Kristovi medzi sebou navzájom.